Zdar ľudia, moje meno je Oda.sk a dneska mám pre vás dobrú správu. Tá správa je, že pri robení brand miningu som našiel niečo pekné. Vy už určite viete, o čo ide. A tí, ktorí to náhodou nevidia, tak za chvíľu to uvidíte. A myslím si, že to viete všetci. Že sem... Áno, našiel som diamanty. Takže naozaj vidíte, že ten branch mining sa oplatí robiť. Naozaj som si to sem nejako negybol. Nemám ako tu many items. Nemôžem si dať ani gameko. Ako vidíte. Takže naozaj poctivo získané diamanty. Takže branch mining odporúčam. Takže to ma potešilo. Síce sú iba 4, ale lepší ako nič. Takto. Dobre, takže konečne som sa zmocnil diamantov. Teraz to radšej rýchlo idem odložiť do čestky. A tuto už som zase začal druhý tunel. Som pri sebe nemal torče. To uhlie. To sa zíde. Naozaj je to dobrá správa. Už si potom budem môcť urobiť Diamond Pickaxe, diamantový krompáč, vyťažiť obsidian, urobiť si portál do Nedru a potom to už bude srandovné. Budeme tam zabíjať tých. No, hlavne budeme musieť nájsť stronghold. No, hlavne. Teraz som sa nejak padol som, či čo? Na akej som úrovni? Dobre, 11, čiže takto by som mohol. Takže dobre. Spravedlňujem sa za hluk na pozadí, ak ho počujete. Ale môj škrečok cvičí na kolotočí a za to nemôžem. Dobre, takže to budem robiť mimo natáčania, lebo vás asi nebaví pozerať sa, ako ja tu ničím tieto veci. Dobre, takže ideme domov. A zároveň je tu aj taká trošku smutnejšia správa, že keď som si pozeral dedinu, tak som vlastne zistil, že mi tu pozabíjali všetkých villagerov. A to fest úplne všetkých. Nezostal tu ani jeden. Všetky domy som prehľadával. Takže už som bez villagerov. To ma moc neteší, ale aspoň nebudú provokovať. Dobre, takže ja som si to trochu osvietil, aby sa mi nespavnovali. Potom by som si už mohol urobiť aj enchant table. Teraz keď mám tie diamanty, tak si potom môžem ťažiť obsidian, enchant table si spraviť. Dobre, toto si odložíme. Ja som si spravil zlatú mrkvu, lebo som doteraz nevedel, že na čo to je. Tak v tomto videu by som to chcel aj zistiť, že vlastne na čo je to dobré, že sa dodá jesť alebo čo, však uvidíme. Sa naschvál nechám, aby som mal 0 srdiečok. Tak zatiaľ dám strih a keď budem mať 0 srdiečok, tak skúsime zjesť tú zlatú mrkvu, že čo nám to dá. Takže zatiaľ čaute. Tak čau sa naspäť a vlastne
ideme teda skúsiť tú zlatú mrkvu, čo to spraví. Som si dal zlaté brnenie, lebo som tu mal takú nepríjemnosť so skeletonom. Ma zabil a zobral si moje iron brnenie. Nechápem, jak to môže byť taký cigán, že mi berie železné brnenie. Tak som si musel robiť zlaté. Takže ideme to skúsiť. Ak mi to nič nedá, tak ma to nasere, lebo zasa som kvôli tomu obetoval dve tieto zlaté tehličky, hej. Takže dúfam, že mi to čo dá. Dobre, dá sa to jesť. No, 3 mi to dalo. No, nič moc, ale lepšie ako nič. Dobre, takže sme prišli. Zlatá mrkva, ktorá sa kraftí, takže si dáte... Najprv si musíte vyrobiť tieto zlaté nugety, to si urobíte zo zlaté tehličky. Potom si dáte normálnu mrkvu a okolo tej mrkvy dáte všade tieto zlaté tehličky a máte, takisto sa robí aj zlaté jablko ale to, no, poviem na miesto mrkvy jablko. Dobre, takže to by bolo pre dnešok všetko. Lúčim sa s vami od Ojska. Teším sa na budúce. Ahoj.